Tak ahojte, vítajte na kanáli Fasting Fit a dnes to bude téma tepelná úprava. Ak ste nevideli minulé video, tak po tomto videu si ho určite pozrite, kde som rozprával o prísadách. Dnes to bude o tepelnej úprave, čo je to tepelná úprava, povieme si niečo k tepelnej úprave, koľko stupňov, ako rýchlo žhavý uhlík, keď niečo robíte. A tešite sa na video, zostaňte pri videu, dajte odber, ak ste ho ešte nedali. Teplo vyvoláva v jedlách chemické a fyzikálne zmeny, vďaka ktorým sa stávajú mäkšími a stráviteľnejšími a zároveň sa z nich ľahšie uvoľňujú živiny. Pri tepelnej úprave potravín sa však niektoré živiny rozkladajú. No a uhlík, ktorý som vám spomínal na začiatku videa, vytvorí až 40 krát viac tepla, ako vytvoria steny hrnca, alebo keď zohrievate hrniec, tak ako vytvoria steny daného hrnca, v ktorom sa nachádza potravina. Rýchla a pomalá tepelná úprava, alebo naopak pomalá a rýchla tepelná úprava. Rýchla tepelná úprava minimalizuje poškodenie živín a zapečatí povrch mäsa, čím obmedzí stratu vody. Pokrm sa však ťažšie zohreje rovnomerne a vnútro zrejme zostane nedovarené. Pri pomalej tepelnej úprave sa jedlo rozhorúči rovnomernejšie, no živiny sa ľahšie rozložia a pokrm rýchlejšie vyschne. No a taká stena rúry počas pečenia má napríklad 250 stupňov, kde uhlie v zariadení na barbecue má 1100 stupňov. No a taký plameň na grille, alebo keď grillujete plameň v grille, čo sa týka plynu, tak ten má až 1600 stupňov. Grilovanie nad plameňom a opekanie v zariadení na barbecue sú vhodné v príprave teplých jedál s vysokým pomerom povrchu k objemu. Stúpa totiž pravdepodobnosť, že pokrm sa tepelne upraví v celom rozsahu. No a ako vlastne funguje mikrovlnná rúra? Asi to bude niečo s mikro a vlnami, takže nejaké vlny tam asi prebiehajú. Súčasť mikrovlnnej rúry, známa ako magnetrón, vysiela elektromagnetické žiarenie s veľmi malými vlnami, tzv. Mikrovlnami. Dosahujú dĺžku asi 12 cm a frekvenciu 2450 Hz. Aby sa zabezpečilo zohriatie všetkých častí jedla, rotuje na otočnom tanieri. Takže v mikrovlnke máte nejaký, ja vám to nakreslím. No a takto klasicky si môžete predstaviť mikrovlnku amatérsky nakreslenú, hej. A tu máte nejaký ten magnetrón, ktorý ste videli, čo robí, čo vyžaruje tie vlny. Tu máte nejaký vlhkovod, ktorý z toho jedla, keď sa dohrieva, tak sa vyparuje, takže to ten vlhkovod zadržiava. No a tieto šípky, čo tu vidíte, tam sa odrážajú tie mikrovlny, no a zohrievajú to jedlo na tom otočnom tanieri, preto sa jedlo zohrieva, takže takto funguje princíp mikrovlnky. No a teraz vám priblížim, alebo vám vysvetlím nejaké rôzne druhy úprav, teda tepelných úprav, ako upravujeme rôzne jedlá. Takže prvé také podľa mňa najbežnejšie je varenie. Varenie patrí medzi najúčinnejšie spôsoby tepelnej úpravy, pretože všetko jedlo je v priamom kontakte s médiom prenášajúcim teplo, a teda vodu. Hnednutie pre nepretržitú prítomnosť vody nenastáva. Najúčinnejšie spôsoby tepelnej úpravy je spôsob varenia, teda varenie vo vode. Potom je tu ďalší spôsob, ktorý určite takisto poznáte, a to je pečenie. V rúre sa teplo z plameňa či elektrického prvku prenáša k jedlu najmä prúdením, pretože horúci vzduch v uzavretom priestore cirkuluje. Pokrm zohrieva aj infračervené žiarenie, ktoré vychádza priamo z horúcich stien rúry. Takže v rúri je nejaké tiež infračervené žiarenie a obeh toho horúceho vzduchu teda cirkuluje okolo toho jedla, ktoré pečieme. Ďalšie také najbežnejší spôsob tepelnej úpravy je smaženie. Olej dosahuje vyššiu teplotu ako voda a pri bežnom vysmažaní prenáša teplo priamo zo zdroja spod panvice k jedlu. Hnednutie preto nastáva rýchlejšie. Pri tejto metóde je v kontakte s médiom prenášajúcim teplo všetok povrch jedla, ktorý je ponorený do oleja. Takže najskôr sa tepelne upraví spodný povrch jedla, čiže je samozrejme, keď smažíte. No a teplo teda prenáša z panvice do pokrmu, tak ako pri varení na panvici, tak aj pri smažení, akorát že tam máte olej a není to jedlo ponorené celé v oleji,
ako vo vode. Ďalší spôsob tepelnej úpravy je taký záhradný typ a to je grilovanie. Grilovanie pravdepodobne predstavuje najstaršiu formu tepelnej úpravy. Možno ho totiž uskutočniť nad otvoreným ohňom. Grilovanie, ktorom teplo prichádza z hora, sa v niektorých krajinách nazýva broiling. Pri grilovaní sa jedlo vystavuje veľmi vysokým teplotám, vďaka čomu môže prebiehať hnednutie. Hrozí však riziko pripálenia, takže pozor, áno, pri grilovaní je strašne veľká teplota pri tejto teplnej úprave, takže pozor, aby ste jedlo nepriškvarili, pretože to sa môže rýchlo stať. A hneď sa to môže rýchlo stať. Potom tu je ďalší typ a to je fritovanie, to takisto ešte kedysi, ja si ešte pamätám pred 20 rokmi, keď naši fritovali, mali ten friťák, ktorý mal každý doma, taký, neviem, ja ho nájdem na internete a dávam ho sem. Pri fritovaní sa na prenos tepla využíva prúdenie. Keďže však médium, teda olej, dosahuje oveľa vyššiu teplotu ako voda, jedlo sa upraví podstatne rýchlejšie ako pri smažení a hnednutie nastane skôr. Teplota oleja presahuje teda 100 stupňov, no a teplota od zdroja k pokrmu sa prenáša tiež cez konvekčné prúdy. No a ešte poznáme ďalší typ, a to je sparenie, teda keď robíme knedlu domácu. Pri sparení sa teplo k jedlu prenáša nielen prúdením, teda konvekciou, ako pri pečení, ale aj kondenzáciou pary. Premena vody na paru vyžaduje veľa energie. Tu para odovzdá jedlu, keď kondenzuje naspäť na kvapalinu, pričom ho zvlhčí. No a to by bolo z tohto videa o teplných úpravách všetko. Verím, že vás bavilo, verím, že ste už dali odber na tomuto kanálu, verím, že ste dali like na toto video. No a ďalšia téma videa bude, ako sa varia jedlá. Teraz sme si povedali rôzne metódy, druhy teplných úprav. A rozoberieme si nielen to, ako vidíte, že sa jedlo varí, ale to, čo pri tom dochádza, ako to všetko funguje pri tom varení. Takže sa máte na čo tešiť. Verím, že vás video bavilo a že vás budú baviť aj ďalšie, na ktoré sa už teraz môžete pozrieť tu vedľa mňa.